nového videa. Toto video bude o Grznárovi a Benovi. Ale ak čekáš ďalšie reakčné video na týchto dvoch, alebo lepšie povedané na zápas medzi nimi dvoma, tak tu nemáš čo robiť, môžeš to vypnúť a môže sa ísť pozrieť na niekoho druhého. Tam toľko tlčhubu, co natočili o nich videá, že to až pekné není. A za prvé, pre všetkých tých majstrov sveta, co by porazili Grznára, vyprávajú vo videách, že by ho porazili a že ho vyzývajú a podobne. Ste obyčajní sráči. Nikdy sa nevyzýva porazenie. Chceš byť najlepší? Vyzvi víťaza. Vypadá, že Grznár sa bil sám ze sebou alebo s jeho dvojníkem? Vypadá to tak? Nevypadá. Práve preto vy ste obyčajní sráči za monitorem, ktorí nic nedokázali. A Grznár, keď prohrá aj 10. zápas, furt bude víc vpredu, než ste vy. To je jedno, či prohrá ten 10. alebo 20. zápas. Vždycky sa nájdu také hovna, jak vy, čo tam budú pičovať. Ten súboj, to bylo čisté, keď zebereš vrece zemáku, ale neudržíš ho a jebne na teba to vrece a zasype ťa. To bylo všecko. Za 50 000, víš to? Tancujem, nevíš, co se děje, máš zavřený oči a smějej se. Tělo se hřeje, OK, tancujem, nevíš, co se děje, máš zavřený oči a smějej se. Bitch. $50 000, easy money. 10 sekúnd máš 50 000 v kapse. Čo dosť rýchlo pozbiera, tak sú jeho. Kokot, vypadni. A poďme k veci teraz. To byl bod číslo 1 a bod číslo 2. Ben, jak pozeráš toto video, a ja verím, že toto video sa dostane až k tebe, ber to ako výzvu. Ja vyzývam teba, ako víťaza v tomto brazílském jiu-jitsu a možná by sme to mohli skúsiť naživo. Trochu fyziky, telo na telo. Víťaz bere 50 000. Keď si zaplatil 50 000 porazenému amatérovi prvýkrát, tak ja verím, že nebudeš mať problém ísť do takéhoto zápasu opäť a dohodneme sa na podmienkach, dohodneme si místo a víťaz bere 50 000. Ja tých 50 000 potrebujem. Ja tú výzvu myslím smrteľne vážne a dúfam, že sa nezlakne Ben a fakt to zebere. Toto není joint. Kúpni sa na to, ty kokos. Hodinky mám ze Švýcarska. Má byť tak dobrý, závesy mám dobré. Píše Messenger, WhatsApp, baby.